Tie stand-upy sú ako veľmi inšpirované tvojim životom? Mužovi hovorím, že vôbec. A pravda je taká, že samozrejme, že ten bežný život ma inšpiruje veľmi, takže aj v mojich stand-upoch teda groje tá rodina a žena ako taká a manželstvo a tak, áno, sú to veci, ktorými sa nechávam inšpirovať. Lebo keď to tak počúvam, pozerám, aj teraz keď som pozeral, tak sa neviem úplne rozhodnúť, že či by som takúto ženu že úplne chcel alebo úplne nechcel. Vieš sa mne, že nič medzi. To je taký extrém. Vieš čo, asi áno. Akože aj treba ako matka naozaj hovorím rôzne veci aj o svojich deťoch a naozaj si tiež myslím, že som celkom dobrá matka. Naozaj, ale treba v stand-upoch hovorím, že nie som dobrá matka a že preto sa so svojimi deťmi snažím tráviť čo najmenej času, aby som ich neovplyvňovala teda negatívne. Takže muž vychováva, hej? Preto sú tie deti posloká. Vieš čo, muž uspáva a ja vždycky nechám napríklad teraz tým, že som slavná, teda už viete, tak napríklad máme podpis karty z Jojky, tak im ich nechávam doma, alebo tak, alebo napríklad dneska je... Podpísané? Hej, aj im to podpíšem sem tam, aj s venovaním niekedy im dám. Tak podľa toho, ako poslúchajú, alebo čo. Ale dneska napríklad v paneláku som, tak som im povedala, že však neplačte, že odchádzam, však budem v telke. Takže... Koľko majú rokov? 4 a 8. Aha, takže ten 8-ročný s tými podpísanými kartičkami už môže obchodovať triede, že? Prišiel na to trošku, že to není úplne možno trápne, že tá mama je herečka, lebo nejakí spolužiaci už mu kúpili nejakú bagetu za podpis kartu, no. Ty si mala takú veľmi peknú etapu, že, alebo vtipnú, alebo neviem, ako to nazvať, ale však ty to pomenuješ, keď sa vykokcem. Že si kvôli synovi sa nechala ostrihať. Alebo oholiť, či ako to bolo, že? Nebolo to tak, že on sa nechcel strihať? Áno. Vidíš, takto som to povedala. To bolo v stand-upe, lebo hľadaš to tam niekde, že... Bolo to v pravde, že pozerám tam? Nie, lebo rozmýšľam, že ako to vlastne bolo. Aha. Lebo tých verzií niekedy je viac proste. Aha, vidíš, ja viem toľko veľa o tvojom živote. No, neviem presne, čo si čítal a kedy, ale pravda je taká, že ostrihal ma, tu poviem už naozaj pravdu. Nie, pravda je úplne naozaj taká, že som mala 4 mesiace po pôrode a vôbec som ešte nemohla ani piť, ani fajčiť, ani nič, čo by som chcela. Takže, lebo som kojila. A tak som mala pocit, že ale vola, čo musím už urobiť. Tak som zobrala strojček a oholila som sa. Ale syn mi pomohol, aha, akože bol pri tom. Aha, aha. Taká je pravda. Ale pravda je aj, že popri tom sa oholil aj on a tak, ale tá motivácia vyšla trošku aj asi zo mňa, z takého mojej chute niečo proste urobiť, voľakú zlotu. Uh-huh. No, neviem. A podarilo sa? A tak divné to bolo, no. Akože... Vyzerala som fakt zle, ale vlastne neviem, koho som tým chcela potrestať, ale nejak mi to nevyšlo, no. Už to druhý raz nespravíš, hej? Vieš čo, už asi, ako bolo to strašne príjemné, závidím fakt všetkým mužom, ktorí to zažívajú bežne, ale napríklad, keď fúka vietor, že ho cítiš, alebo že sa sprchuje. Ale to je super, sprchuješ. Že ti neprehodí ofinu, vieš? Že... Napríklad mňa fascinuje, že ženy cez zimu nenosia čapice, alebo si pokazia účes, vieš? Aha. To ja si neviem predstaviť, že ísť do minus 20 bez čapice. Vieš, ja som žena, ktorá si dá čapicu. Hej? Takže neviem ti povedať, ale určite to musí byť ťažké, že keď máš nejaké vlasy pekne urobené alebo ideš od kaderníka, tak vlastne nemáš moc na výber, lebo čo? Budeš vyzerať jak krava? Keď som sa pripravoval na rozhovor, tak som tak pozeral všeličo možné, som si o tebe čítal. A tam boli nadpisy, že neuveríte, akú operáciu Luisa podstúpila a tak ďalej. A ja už som sa normálne, že tešil, čo sa dočítam a tam, že operácia oči. Áno. Takže nič prekvapivé, vieš? Nie, lebo ja som mala tie dioptrie veľké minus 5 dioptrie som mala odvždy a bola som proste krtko a strašne som chcela napríklad ísť si zaplávať a mala som s tým už potom veľa z takých rôznych zážitkov, že... Že čo, že si sa zrazila s niekým? Že... Neviem, že som proste na kúpalisku, vieš, nevedela, kde je naša deka a som prišla tam a proste... Tak som sa opalovala a proste môj muž ma chytil za prso a bolo to príjemné. A potom zrazu som mala tieň a to bol môj muž. A dodnes ani neviem, kto ma držal za prso, lebo som ho nevidela, vieš, lebo som nemala okuliare. A pritom to bolo príjemné, takže tak veci, vieš, také nepraktické pre život. Mhm.
A keď si hrala, tak tiež si chytala, čo si nemala? Že keď sa dostaneš na pódium, tak dokážeš aj padnúť, keď tam akože nevidíš kraj. Vieš čo, aj sa to stalo, ale mala som predstavenia, ktoré už som vedela hrať po slepiačke, lebo ja som bola roky v Radočínskom národnom divadle a to je divadlo, kde 20 krát za mesiac zahráte to isté predstavenie, akurát sa s ním chodí po celom Slovensku, po Čechách a tak. Takže boli predstavenia, ktoré som hrávala na slepo, len tiež to malo hrozné nevýhody, lebo ja som sa väčšinou strašne rozosmiala, lebo tým, že som nevidela, som si predstavila, že možno ma kolegovia rozosmievajú a ja ich nevidím. Takže vlastne nikto nechápal, prečo ja sa vlastne smejem, ale, ale bolo to také. Takže takéto veci už sa mi nestávajú. No, už teraz normálne vidím. Už dobré. A nikto ma nerozosmieva, je to strašne smutné niečom, ale tak, tak. Ty si najviac stand-up komička, alebo za čo sa seba tak definuješ? Seba asi za stand-up komičku a autorku. Akože veľmi ma baví teraz napríklad sa tak, keď nežmurknete, tak ma uvidíte v paneláku. A to je pre mňa... To je taká pre mňa výzva, lebo vlastne bola som oslovená si tie veci písať sama. Mm-hmm. Čiže len na základe toho, že... Až komu by ste to hovorili? No proste, mali... potrebovali dlhšie tie časti, hej? Ja už vlastne nestihal to Andy napísať. A tak vlastne dali tam zubárku, že je to ako keby s ničím, to nesúvisí a ja si tam píšem také malinké vsúky. On je narodený v Bojniciach, čo som sa na Wikipedii dozvedel. No tak... Vidíš to, ako blízko super. Si teraz k nemu. To je vlastne... Však toto je vlastne predmestie, nie? Nie, vieš čo? ale nie. Ja ti to... Bojnice, to len pár rokov sa volajú Bojnice, predtým to boli Trievické kúpele. Ja som z Nitry, ja nemám právo si z vás robiť srandu, takže... No my sme Horná Nitra, vy ste len Nitra, vieš. No, veď toto. To je viac. Čo ti poviem? A tie ženské stand-upy, nie je vás veľa ženských stand-up komičiek na Slovensku. Čo je tým dôvodom, že si myslíš, že to tak je? Je to ťažšie podľa mňa pre ženu sa zhovadiť. Vieš, že vy ste smiešný od malička, že... Ale nás tak učia sa tváriť a že musíš sa učesať a nerozbi si kolena a nezašpin si silonky a neviem čo, vôbec obleť si silonky, hej. To keby vám hovorili od malička, tiež nie ste normálni, keby to nosíte. Ale hryze to, tak zvykni si, pre krásu treba trpieť, vieš. Že proste ženy sú také trošku asi inak vychované, inak stávané, takže potom dať sa na to, hodiť sa do tej možnosti totálneho neúspechu, ktorý stand-up naozaj veľmi ponúka tú možnosť si užiť, tak málo ktorá ženská podľa mňa si povie, že Ježiš Mariano, tak nič tamto. Nevyšlo, tak čo? Ty si to hneď povedala, alebo to trvalo, že si sa zhovadila 5 krát a potom... Vieš, nie, ja nie som moc bojovník, čiže ak by som sa zhovadila už prvýkrát, už by som tam druhýkrát nešla. Že vyšiel mi ten prvý a veľmi sa mi to páčilo, ja neviem dobre po anglicky, podľa toho, ako si dával otázky ani ty. A... Takže... My sme si to vybartrovali, ja teraz budem chodiť na kurzy. Takže nemám veľa inšpirácií, ako to robiť, ale vedela som, že existuje nejaký takýto žáner, ako je stand-up. A keď to začal robiť Jano Gordulič vlastne v Bratislave, tak som sa tam išla pozrieť, robila to vtedy Kristina Farkašová. A fakt, že ona mala jednu brutálnu smolu, že ona je hrozne pekná. Ešte k tomu bola proste v tom čase presne, že úspešná, pekná, dlhonohá a vlastne chýbal tam taký ten moment nejakého stotožnenia podľa mňa. A ja som to začala robiť po pôrode. Bola som naozaj neúspešná, naozaj tlstá a zrazu ma ľudia mali radi. A akože, do toho tie hej, krátke vlasy. A do toho ešte, hej, pomáhala som tomu, ako sa dalo. A... No ináč, keď som prišla na stand-up, tak to bolo presne reakcia chalanov. Ja som tak mala pocit trošku, že vyzeráme k Šinou Conor. A som prišla na stand-up a iba mi kolega hovorí, ma uvidel, že čo ti jebe? A to som nevedela, že či je dobre, či zle, ale... Potom som prišla na to, že nebolo to dobre. Akože nebolo to až tak dobre. No. Aj hlavne v kombinácii toho, že naozaj ja som vtedy mala asi o 20 kg viac ako teraz. A fakt som vyzerala, jak proste, vieš, fakt, že tri také gule tu boli. Lebo... Snehuliak. Som kojila ešte. Nebolo to dobre proste. Taký snehuliak, ale úplne, že zle postavený proste. Úplne, že... Nadrbaný a ešte k tomu som bola triezva. Takže... Keď
Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Luisa. Ďakujem za pozvanie.